Takže vítam vás pri ďalšom dieli podcasty Katedry teológie z Banskej Bystrice. Dnešným hosťom je Benjamin Uhrin, jeden z našich pedagógov na našej univerzite. Dobrý večer. A dnešnou témou bude verejná teológia. Takže ja prejdem rovno k veci. A moja prvá otázka znie, čo je to verejná teológia? Alebo ešte dôležitejšia, možno otázka by znela, či nemôže existovať niečo také ako verejná teológia. Veď predsa teológia nie je vedná disciplína sama o sebe, ale je to teológia je nástroj na skúmanie a vzdelávanie cirkevných pracovníkov. Teda je to najmä záležitosť misijná. A ak je to misijná aj v kontexte Kristovho poverenia, táto teológia, tak to potom, ako môže byť neverejná vôbec? Keď je to verejné, niečo je to verejné. Existuje neverejná a potom nejaká verejná teológia? No, tak ďakujem za otázok veľa hneď v tejto prvej časti. A asi treba povedať, že tomu slovu teológia, tak ako mnohým slovám vieme rozumieť aj v takom veľmi širokom význame, aj vo viacerých užších významoch slova. A tam v tých otázkach bola nejaká polemika, že či je to vedecká disciplína, alebo je to nástroj misie. Tak v tom najširšom zmysle slova teológia je každé premýšľanie o Bohu. Aj to premýšľanie, ktoré nakoniec skončí v nejakom závere, že Boha nemôžeme poznať, je nejaký agnosticizmus, alebo presvedčenie, že teda Boh určite neexistuje. Aj to je v nejakom zmysle premýšľanie o Bohu. V užšom zmysle, v inom zmysle toho slova logos je to náuka o Bohu. A takmer vždy, keď sa používa slovo teológia, tak sa tým myslí kresťanská teológia, teda uvažovanie o tom kresťanskom, biblickom Bohu. Dobre, ale skúsme prejsť k tomu, že tá teológia, ak je misijný nástroj istým spôsobom, ako môžeme hovoriť niečo vôbec o verejnej teológii? Lebo toto je teológia vo všeobecnosti. Jasné. Ale ako môže byť verejná? Však tá teológia je verejná, však misia je niečo, čo robíme voči ľuďom, aby sme šírili evanjelium, tú dobrú správu. Ako môže byť potom, čo je potom verejná teológia v tomto kontexte? Tak myslím, že v tej otázke príliš totožňujeme teológiu akoby s misiou. No a ja si myslím, že do určitej miery aj legitímne existujú určité aspekty teológie, ktoré nie sú príliš verejné. Napríklad aj samotná akademická teológia, ktorá evidentne existuje storočia a možno, že na začiatku bola najmä ako nástroj života cirkvi, vzdelávania cirkevných pracovníkov, ale postupne sa vyvinula ako na začiatku základná disciplína a potom legitímna disciplína všetkých univerzít historických. A zároveň musíme povedať, že tá teológia sa uzavrela trošku akoby do seba, do nejakej bubliny a vznikla akási akademická teológia, ktorá v mnohých významoch slova je neverejná. Proste rieši sa v určitom okruhu, uzavretom okruhu ľudí, akademikov, medzi učiteľmi a študentmi, ale nemá ambíciu byť nejaká verejná. Čiže tá otázka, čo je verejná teológia, aj dodnes sa vedú veľké diskusie. Tento pojem sa nepoužíva príliš dlho. V slovenskom, československom tu priestore asi nie viac ako 10 rokov. Tie prvé oficiálne použitia to slovného spojenia, že verejná teológia, ale verejný teológ. Pravdepodobne Ľubomír Martin Ondrášek bol teda prvý, ktorý svoje knihy do názvov svojich niektorých publikácií dal tieto spojenia, úvahy verejného teológa o Slovensku alebo verejná teológia na Slovensku. Takže to je naozaj disciplína veľmi mladá z tohto pohľadu. A v anglicky hovoriacom svete je to trošku dlhšie, nejakých 30-40 maximálne rokov. Ale sú veľké diskusie, ešte aj dnes som s pánom profesorom Hanesom o tom cez obed debatoval, pred obedom, že to, čomu sa dnes venuje verejná teológia, to sa riešilo v teológii už dávno, len sa to volalo trošku inak. Napríklad tá sociálna etika bola jedna z tých disciplín, ktorá riešila otázky z kresťanského pohľadu, ako by človek mal žiť, čo je dobré a čo nie je dobré.
No a teraz to slovo verejná má aj ten význam, že chceme, niektorí hovoria o dvoch úlohách verejnej teológie, že chceme sa vyjadrovať spôsobom, ktorý bude verejnosti zrozumiteľný alebo zrozumiteľnejší. Že máme tú ambíciu hovoriť zrozumiteľným jazykom a to nie je také jednoduché. Nejedná sa tam len o jazyk vyslovene, ale prídeme k tomu, že sú určité koncepty, ktoré teológia sama, alebo Biblia predpokladá, že človek, ktorý odmieta Boha a Božie zjavenie, im nebude rozumieť. A je veľká otázka, že či vieme o týchto veciach hovoriť spôsobom, že by človek, ktorý ich odmieta, im mohol rozumieť. To mnohí veľkí teológovia spochybňujú. Jednoducho povedia, že to aj v písme čítame, že niektoré veci sú pre svet bláznovstvom. Tak to je veľká otázka. Druhá ambícia verejnej teológie je nielen hovoriť zrozumiteľne, ale aj slúžiť svetu. Čiže viesť cirkev k tomu, k čomu bola poslaná, pôvodne byť soľou a svetlom, byť prínosom pre širšiu spoločnosť. A žiaľ, aj z tejto úlohy cirkev často cúvla alebo sa unavila v tom a stiahla sa späť za svoje múry a stará sa o seba. Takže dá sa povedať, že cieľom verejnej teológie je pozitívna transformácia spoločnosti? Alebo jeden z jej cieľov je aj toto? Nielen komunikovať, ale aj nejakú tú spoločnosť formovať, meniť? Áno, niekde inde to rozlišujeme, že teda úlohy verejnej teológie by mohli byť povedané, že je úloha deskriptívna, kedy teológia analyzuje situáciu, stav spoločnosti a chce to robiť rozumiteľným jazykom, ale teologickými nástrojmi a z pohľadu teológie, Biblie, zjavenia. Ale druhá úloha verejnej teológie by bola normatívna alebo preskriptívna, čiže prináša prínos do diskusie, čo si myslíme, že by prospelo spoločnosti a svetu. Žijeme v pluralitnej spoločnosti, neprichádzame spôsobom, že toto je riešenie a všetci to musíte urobiť. Asi boli obdobia, kedy cirkev vo svojej sile mala tendencie to riešiť takto, ale dnes v postkresťanskej dobe veľmi silno si uvedomíme, že v lepšom prípade sme v pluralitnej spoločnosti a môžeme prinášať túto normatívnu, preskriptívnu úlohu teológie len ako naše svedectvo. Myslíme si, že toto by spoločnosti pomohlo. A z tej otázky, že čo je to verejná teológia, to sme sa snažili trošku teraz vyjasniť, ale teraz skúsme opovedať, že kto môže byť verejným teológom. Je to niekto, kto musel vyložene študovať teológiu. A aký je potom ešte aj, no je to otázka, že či musí ten človek vyštudovať teológiu. A otázka potom je, že aký je rozdiel medzi, alebo kto je to vlastne verejný teológ, či to je nejaký verejne angažovaný aj kresťan, alebo verejne angažovaný teológ. Lebo napríklad Karl Barth vravel, že každý kazateľ musí mať v jednej ruke Bibliu a v druhej ruke noviny. A už to je nejaká pozícia verejného teológa už, aj kazateľ. Jasné. To je veľmi dobrá otázka a opäť si myslím, že závisí odpoveď od toho, že ako široko či úzko definujeme tie pojmy. Napríklad pojem teológ, čiže povedali sme na začiatku, že v širokom zmysle slova každé premýšľanie o Bohu je teológia a každá bytosť, ktorá môže premýšľať o Bohu, čiže takmer každý človek, by sme povedali, a v tomto zmysle je teológ. Väčšinou však to slovo používame v užšom zmysle slova a buď teda niekoho, kto teologizuje, už rozpráva o tom, premýšľa, a snaží sa systematizovať to svoje premýšľanie o Bohu. No a potom v tom užšom zmysle slova je niekto, kto vyštudoval formálne teológiu v nejakom programe. No a teraz, keď toto použijeme na tú otázku, kto je verejný teológ, tak v tom širokom zmysle slova každý, kto nejakým verejným spôsobom, a teraz si sa musíme posunúť toho premýšľa o Bohu, že sa vyjadruje. Kto prejaví svoje premýšľanie o Bohu nejakým spôsobom na verejnosti, povedzme umelec, výtvarný umelec, ktorého námetom je nejaká kresťanská téma, no tak v tomto zmysle je verejný teológ, lebo priniesol do verejného priestoru niečo, čo evidentne je kresťanská symbolika, alebo námet, a v tomto zmysle je verejným teológom.
Čiže umelci, takisto politici, ktorí sa netajá tým, že sú kresťania, keď sa vyjadrujú pre médiá, alebo v parlamente, alebo niekde, tak v tomto zmysle sú verejnými teológmi, lebo zastupujú kresťanstvo, Boha, cirkev na verejnosti. Nie oficiálne nikto ich nepoveril, no ale nemôžu sa zbaviť toho, že sú kresťania teraz zrazu, keď sa mám k niečomu vyjadriť. A aj tú svoju, tie svoje presvedčenia, vieru sa snažia, verím, že integrovať do svojich postojov, do svojich názorov, a tým sa vyjadrujú aj k teológii na verejnosti. Nie je to trošku niekedy medvedia služba s tými politikmi? Samozrejme, že to má dve stránky veci a ja som to tu aj, myslím, nedávno povedal, že keď zvolili niektorých našich priateľov, bratov do politiky, do parlamentu, tak ja som skôr prežíval obavu a strach a bázeň ako nejakú veľkú radosť, lebo je to náročný kontext, v ktorom obstať ako kresťan nie je jednoduché. Takže ak to zhrnieme, tak verejný teológ nemusí byť len vyštudovaný teológ. Áno, čiže tu sme hovorili o ľuďoch, ktorí nie sú prísne vzaté v úzkom zmysle slova teológmi, ale prinášajú otázky, témy, symboliku Boha, kresťanstva do verejnosti. V tomto zmysle sú. Potom tam bola otázočka, či je kazateľ verejný teológ. Existuje knižka, myslím, že Preacher alebo Pastor as a Public Theologian. A napríklad, keď kazateľ káže na nedeľných bohoslužbách, ktoré sú prístupné pre verejnosť, sú otvorené alebo sú streamované na YouTube, tak v tomto zmysle je verejným teológom, lebo prísne vzaté neoslovuje len uzavretú spoločnosť cirkevnú, ale ktokoľvek na YouTube si ho môže pozrieť, ťuknúť a už prekračuje tú hranicu cirkevný teológ a viacej ako cirkevný, čiže verejný teológ, ale už aj tým, že sú otvorené, vstup na bohoslúžby je otvorený každému, tak v tomto zmysle je verejný. A podľa mňa takže to je v takom minimalistickom význame. Potom hovoríme už o úplne inom leveli, keď si to ten kazateľ uvedomuje a keď má ambíciu byť verejným teológom a aj to svoje nedeľné kázanie si pripraví spôsobom, že má ambíciu osloviť aj ľudí, ktorí presahujú hranice cirkevného zboru. A tu si dovolím takú jednu výzvu. Myslím si, že kazatelia, možno, že to ani nie je úplne presné, čo poviem, zvlášť v mestách, alebo ja nechcem len v univerzitných mestách, ale proste tam, kde je tá možnosť, zvlášť mladí ľudia hľadajú odpovede. Už ľudia vo vyššom veku majú veľakrát uzavreté nejaké svoje zásadné životné smerovania a ich zmena je veľmi výnimočná, ale ak máte možnosť osloviť mladých ľudí, tak taký kazateľ by vždy mal mať ambíciu byť verejným teológom. A niekto povedal, mne sa to veľmi páčilo a snažil som sa to roky ako kazateľ robiť, že keď kážem v nedeľu, bez ohľadu, kto mi tam sedí, tak kážem tak, aby mi rozumeli aj neveriaci. A to by mohol mať taký dopad, že moji cirkevníci, ľudia, ktorí sedia v kostole, keď počúvajú kázanie, tak si môžu pomyslieť, že k tomuto by rozumel aj môj kolega, tomuto by rozumel aj môj spolužiak. Toto presne je odpoveda na tú otázku, čo sa ma pýtala kamarátka predvčerom. A to ich vedie k tomu, aby prizvali do cirkvi aj svojich hľadajúcich priateľov, a čo je, dúfam, že radosť každého kazateľa. Takže v tomto si myslím, že každý kazateľ, ktorý má možnosť a tú ambíciu a kapacitu vidieť za hranice nejakého svojho cirkevného zboru a chce byť misijný a má možnosť byť misijný, tak by mal sa učiť, ako sa vyjadrovať rozumiteľnejšie. Niekedy nazveme, že nie len kananejským nárečím, to biblickou, archaickou rečou niekedy, ale aj spôsob myslenia, vyjadrovania, aj ilustrácie v kázniach, celkový ten spôsob, ale aj architektúra, aj liturgia, všetko by malo vystúpiť. Moje presvedčenie je, že sa usilujeme byť public church, otvorená, verejná cirkev. To je trošku ďalej, okrem verejnej teológie, teda sa pozrieme, že či chceme byť otvorenou cirkvou, verejnou cirkvou,
A ja by som veľmi chcel byť súčasťou takejto otvorenej cirkvi. Takže vieme to zhrnúť do takých slov, že ten verejný teológ je prakticky každý kresťan, ale je aj niečo, kde je tá verejná teológia v niečom špecifická, že to je niečo ako vedný odbor na teológii, že je niečo aj takéto? Áno, tak ako som spomenul, to slovné spojenie sa začalo používať, hovorím, v posledných dekádach na označovanie takého užšieho, nie je to všetko, čo sme tu teraz spomínali, ale to, že by bolo dobré, keby boli ľudia, ktorí sa v rámci teológie a cirkvi venujú práve tejto téme, špecifickým výzvam, otázkam toho, že ako byť zrozumiteľnejší, ako hľadať tie prieniky. V tej sociálnej etike to v minulom storočí ešte nazvali, že sú to stredné alebo stredové axiómy. Čiže to sú akési kompromisy, cez ktoré sa snažíme interpretovať, tlmočiť teologické koncepty do zrozumiteľného jazyka. A to je to aj, tak aby som povedal, zložitá filozofia aj teológia za tým, ale boli autori, ktorí roky sa tomu venovali a to teraz robia najmä ľudia, ktorí sa hlásia k takéto akože public theology. Ešte je zaujímavé, že také úplne štandardné delenie, že teda kto je publikom verejnej teológie alebo adresátom, a také klasické delenie bolo, že sú tri tie publiká: cirkev, akadémia a spoločnosť. A že teda verejný teológ sa hýbe medzi týmito troma skupinami a možno, že má bližšie k jednej alebo k dvom z nich, ale uvedomuje si, snaží sa teda priniesť tú reflexiu, tie názory, tú zvesť, deskriptívnu aj preskriptívnu, do tohto priestoru medzi cirkev, akadémiu a spoločnosť. Ľubomír Martin Ondrášek k týmto pridal ešte štvrtú, a to je štát. Rozdielil spoločnosť v mysle to spoločenské dianie a možno médiá a vyčlenil z toho štát ako štátna správa, ako inštitúcia, a že teda aj voči štátu cirkev a verejná teológia má určitý záväzok byť partnerom nie len voči teda populárnej spoločnosti a kultúre, ale aj voči štátu ako inštitúcii. Takže toto sú také štandardné, trošku to možno pomáha uvedomiť si. A ja musím povedať, že po rokoch, kedy som to netušil, roky som sa usadil v tom kontexte cirkvi a teraz posledné roky som to zdvojil na cirkev a akadémia, univerzita. Ale posledných 20 rokov mojej služby vždy som bol v živom dialogu, vzťahu so spoločnosťou a vždy som mal túžbu prekračovať tú hranicu cirkvi a byť zrozumiteľný a byť v diskusii s mestom, s kontextom. A keď som to čítal, že zrazu toto niekto nazval verejná teológia, tak som si uvedomil, že presne tam sa cítim doma, že o toto sa usilujem. Byť akademicky zorientovaný, byť v cirkvi pomerne pevne akože ukotvený, ale mať ambíciu diskusie so spoločnosťou. Ja na teba nadviažem. Ľubomír Ondrášek, ktorého si už častokrát spomínal, v jednom rozhovore pre Slovenský evanjelikálny inštitút spomenul, že verejná teológia by mala prispievať vytváraniu dobrej spoločnosti. Čiže aj k tomu vo vzťahu k spoločnosti a ku štátu, o ktorej si hovoril, to sú jedni z tých ku ktorým verejná teológia hovorí. A hovoril, že základné piliere takej dobrej spoločnosti sú sloboda, mier, pokoj a spravodlivosť. A všetky tieto pojmy sú v súčasnom dianí častokrát spomínané a ich platnosť sa relativizuje. O slobode sa veľa hovorilo počas covidu a mier v Európe skončil v roku 2022, potom čo Rusko napadlo Ukrajinu. A o spravodlivosti na Slovensku hovoríme dlhodobo a teraz po týchto voľbách sa zase asi táto téma trošku viacej bude riešiť. A ako môže verejná teológia v tomto všetkom byť napomocná na Slovensku? Že ako môžeme niečomu sa my vedieť ako teológovia relevantne vyjadriť, ale ešte verejne? Že kde je miesto verejnej teológie na Slovensku? No, musím povedať, že moje akési ambície
neboli príliš vysoké a že keď hovoríme o tom, že cieľom je prispievať k dobrej spoločnosti, tak určite áno. Jak by som povedal, že ultimátne áno a zároveň akože lokálne alebo veľmi prakticky a tak akože pri zemi, taký jak to máme grassroots level, alebo akože proste tam v tých lokálnych vzťahoch chceme prispievať dobrej spoločnosti. Ale dokonca, keď sme zakladali Slovenský evangelikálny inštitút pred x rokmi, tak jedným z tých spoluzakladateľov v začiatku bol jeden diplomát, ktorý bol súčasťou toho našeho mini-tímu a on mal ambíciu, aby evangelikáli spájali svoj hlas, aby sme spoločne lobovali, povedzme, do parlamentu, ale pri tvorbe legislatívy a tak ďalej. No nakoniec on potom odišiel v rámci ministerstva zahraničných vecí na vyslanie, bol diplomát a toto sa nikdy do Sevinu nejako nedostalo a mne nikdy nebola vlastná tento aspekt, že teda chceme tu lobovať, chceme tu mať takýto vplyv, nejaký vo veľkom, nejaký oficiálny na spoločenské zmeny. Takže o tom asi sa dalo viacej debatovať, že akými spôsobmi sa o to tá verejná teológia usiluje. Ja si myslím, určite sa s tým viem stotočniť v zmysle, že chceme vystrojovať ľudí v cirkvi, aby boli čo najlepšími susedmi, čo najlepšími priateľmi, kolegami, spolužiakmi a cez svoj život žehnali svoje okolie a prispievali k obnove a k požehnaniu spoločnosti. Toto všetko áno. Dokonca máme teraz posledné dekády veľkú príležitosť, aby cirkev mala väčší vplyv v spoločnosti, čo komunisti sa veľmi snažili proste vytlačiť, vytesniť, že môžeme zakladať kresťanské škôlky, školy, inštitúcie, sociálne inštitúcie a tam zase môžeme skvalitňovať spoločnosť. Ale ešte stále ten dôraz verejnej teológie, ktorý ja vidím pre seba za také moje poslanie, je byť v diskusii s tou spoločnosťou, lepšie rozumieť tomu, čo sa deje, teologicky to reflektovať a prinášať evanjelium do toho verejného diskurzu, ale nemám až taký nejaký veľmi silný vedomie toho, že teraz moja úloha je pozitívne formovať túto spoločnosť. V tomto musím povedať, že som dosť taký skeptický asi. Tak nečakal som, že mi takto na toto odpovieš. Čakal som, že budeš rozvíjať lepšie to, ako vieme pomôcť. Ale je pravda, že je tu trošku taká tá pokora z cirkevného prostredia, že nebudeme sa snažiť úplne vám tu teraz poučovať, že my sme lepšie a vieme, ako veci robiť, ale skôr ten pozitívny vplyv mať skrze tie veci, ktoré si spomenul, aj skrze výchovu našich ľudí v cirkvi, alebo naše smerovanie, nie skôr výchovu, skôr smerovanie. By som teraz ešte možno vrátil tomu, že som spomínal, že trošku viac do praxe, keď sme sa dostali, a že vedel by si trošku zhrnúť situáciu na Slovensku, z pohľadu verejnej teológie, že asi ako premýšľa verejný teológ o súčasnom slovenskom kontexte, o súčasnej slovenskej spoločnosti. Mm-hmm. Myslím, že aj tu je viacej takých vrstiev toho, ako jednotlivci analyzujú dianie, vnímajú dianie, ako ho dokážu uchopiť. Niekto to robí na takej veľmi intuitívnej, emocionálnej rovine, že nálada je takáto a takáto. To, čo si spomínal, že kazateľ má mať v jednej ruke Bibliu a v druhej noviny, to je taký level, že teda áno, bolo by dobre, keby kazateľ svojim kázaním, a toto som sa vždy usiloval, reflektoval na dianie. Ja som si tak spätne uvedomil, že ja, keď som bol kazateľ miestneho zboru v meste, tu v Banskej Bystrici, tak ja som veľmi často, ak neviem, či nie takmer vždy začínal kázanie
takmer zhrnutím týždennej tlače, že čo sa udialo. A vždycky som nadväzoval v tom kázaní na niečo, čo sa udialo na Slovensku alebo vo svete v tých dňoch. A snažil som sa tú otázku vzbudiť, že čo teraz ideme robiť, aké je riešenie, čo si o tomto máme myslieť. A keď vznikla tá otázka, potom priniesť písmo, nám na to prináša odpoveď. A tak prejsť k čítaniu kázňového textu a kázaniu. Asi to nie je úplne bežné. Myslím si, že väčšina mojich kolegov na Slovensku, či už baptistických, evangelikálnych alebo iných, to úplne takto nerieši. A musím povedať to, že som ostal veľmi zaskočený pred pár rokmi pri jednom pozvaní. Prijal som pozvanie, prišiel som do tohto menšieho zboru. Dokonca to bolo v okresnom meste, nie že nejaká posledná dedina. A vedel som, že tam budem, pripravoval som sa na to. A keď som vyšiel na kazateľňu a pozrel som sa na tých ľudí, tak som si zrazu uvedomil, aby som najradšej sa prepadol, že polovica toho, čo mám pripravené, bude pre nich, mal som v tom momente dojem, že bude absolútne irelevantná, že nebudú rozumieť, že tých autorov, novinárov, žurnalistov, filozofov, ja neviem čo ja ako bežne sa na nich odkazujem, že tí ľudia ich vôbec nebudú poznať, nebudú mať poňatia, o kom rozprávam. Mišo Havrán a Štefan Hríb a Šimečka a Vašečka a sociológovia a publicisti. Proste tí ľudia nič také nečítali, nič také neriešili. A som si uvedomil, ako som sa ocitol obeťou vlastnej bubliny, alebo proste tak som si zvykol na ten môj kontext, že asi aj ľudia, ktorí ma počúvali, moje pravidelné kázanie, tak sme si na to zvykli. A nesťažovali sa. Spätne si stále myslím, že mnohým ľuďom sa to akože páčilo. Dúfam, že im to aj niečo dávalo, nie len sa im to páčilo. Ale očividne teda väčšina našich zborov nie je zvyknutá takto reflektovať spoločenské dianie. Čiže tá situácia na Slovensku je tu, keby sme sa pozreli do médií, myslím, že aj to niekde Ľubomír Martin Ondrášek spomína, že sú 3-4 mená alebo osoby na Slovensku, ktoré štandardne teda, keď sa rieši nejaká otázka cirkvi alebo kresťanstva, tak prvé, čo teda médiá urobia, že sa opýtajú týchto ľudí. A trošku je to smutné, že kto sú tí ľudia práve. A dokonca nie tak dávno robila Zuzana Kovačič-Hanzelová jeden z tých výborných rozhovorov s generálnym biskupom Evangelickej cirkvi AV a on ju prosil, že prosím vás, ja vám dám zoznam 20 alebo 30 vzdelaných, múdrych evanjelikov. Keď chcete niečo do médií, potrebujete nejaký názor, opýtajte sa niekoho z nich. Tak či jej poslal ten zoznam, neviem, ale naozaj je tu niekoľko mien a väčšinu z nich dosť dobre poznám, ktorých sa médiá pýtajú. Dokonca Ľubomír Martin Ondrášek pred možno že zo 2 roky robil taký prieskum, pýtal sa všetkých predstaviteľov cirkvi, alebo viacerých minimálne cirkví, že čo si myslia o tom, či médiá referujú o cirkvách férovo. No, žiaľ, dostal odpovede asi len od 2, odo mňa a ešte od zástupcu asi katolíckej cirkvi, tak naše odpovede potom zahrnul do toho článku, ktorý publikoval. No a veľmi zvláštny práve Martin Ondrášek v tom, že dlhé roky publikoval na Postoji, konzervatívnom portáli alebo denníku, a zároveň v denníku N, ako keby takých reprezentatívnych vzorkách liberálov alebo progresívcov a konzervatívcov. A myslím si, že to je geniálne. Mám veľký môj obdiv, že to dokázal. Aj z toho potom vznikla jedna z tých kníh jeho publikovaných esejí. Väčšinou máme teda ľudí dosť tak polarizovaných, ktorí nedokážu ustáť ten stred a rozumieť obom svetom, bublinám a vyjadrovať sa nejako konzistentne či zrozumiteľne. No a tých, ktorých oslovujú tie médiá, sú väčšinou tí na tom progresívnom či liberálnom spektre. A niektorí pôvodne tam nepatrili. Napríklad Ondrej Prostredník aj Miroslav Kocúr boli obidvaja
začínali ako cirkevní teológovia, obidvaja majú výborné vzdelanie. Ondrej Prostěník je minimálne docentom Novej zmluvy a Miro Kocúr študoval v Jeruzaleme, v Ríme, potom pracoval v Amerike jeden čas pre rímsko-katolícku cirkev, čiže mimoriadne dobré vzdelanie. No a obidvaja za posledných 10 rokov sa z môjho názoru presunuli na jeden okraj a ako si aj neviem, či nie spolu zakladali, či sa hýbu okolo progresívneho Slovenska. A Prostredník kandidoval za progresívne Slovensko. Áno. Čiže toto sú dvaja z takých ľudí, ktorí v určitom ohľade sú teológovia a sú verejnosťou a médiami vnímaní. Ešte pár mien by sa k ním dalo pridať. Asi Daniel Pastýrčák je jedno z takých mien, kazateľ Cirkvi Bratskej. A boli ešte potom pár ďalších mien, ale málo kto z nich je konzervatívny v zmysle aj politicky spoločenský a teda aj z pohľadu teológie, tak zdá sa, ako keby to nebolo jednoduché udržiavať ten kontakt, povedzme, s médiami, byť pre médiá zaujímavý a pritom byť ako si pevne zakotvený mimo tej bubliny. Ale to je výzva. Ja si myslím, že by to bolo veľmi dobré, keby médiá vedeli o niekom, kto sa vie zaujímavo vyjadriť, má ako keby hlboký vhľad do spoločenských vecí a pritom má iný názor. To by mohla byť veľmi zaujímavá diskusia. Tak ten človek musí byť v zásade veľmi rešpektovaný tými médiami a je problém, aby ten človek bol rešpektovaný skôr, ako prejaviť dobre svoje názory, ktoré už časokrát strácajú ten rešpekt tej opačnej bubliny oproti tej našej, nie? Že máme takých ľudí v evangelikálnom prostredí, ktorí sa vedia fundovane vyjadriť a byť aj zaujímaví, ale tí médiá ich nechcú pozvať, lebo vedia, aký majú svoj už ten pohľad, že skôr je to taká osoba, ktorá musí byť dopredu rešpektovaná nejakým spôsobom, aj ťažké byť rešpektovaný, ak už skôr vyjadrím ten svoj názor, taký konzervatívny. A toto je napríklad veľmi ešte takú možno jednu poznámku, že pre verejného teológa, a tiež to Martin Ondrášek niekde si spomínal, možno, že v tom rozhovore, ktorý sme s ním robili, že nemôžete sa vyjadrovať príliš skoro a príliš často, lebo verejnosť vám veľmi rýchlo zráta všetky vaše prešlapy. A aj tu mám kolegov pred očami proste také príbehy, alebo príbeh, aspoň jeden už aj mám pred sebou, kedy niekto, kto sa roky vyjadroval, žil akoby v cirkvi a potom mal ambíciu urobiť krok, povedzme do politiky, ale v tom momente, za niekoľko dní, to vyvolalo takú vlnu ohlasu, proste ľudia okamžite vyťahovali z archívu všetky možné verejné nedostupné nahrávky, citáty, formulácie. Nakoniec videli sme to aj pri našich ľuďoch, čo sa do politiky dostali. Hej. Okamžite proste očierniť, zosmiešniť. A toto, keď niekto teda... Niekedy je to napriek všetkej snahe a múdrosti proste byť striedmy a múdry, aj tak vás niekedy bulvár vie zhovadiť, zosmiešniť, zničiť. Ale niekedy to nie je len v tom, že je to bulvár a chcú vám ublížiť, ale jednoducho narozprávali sme v minulosti veci a teraz ich niekto vyniesie na svetlo Božie, a vy sa zrazu musíte prepadnúť od hanby, že ako som mohol toto povedať, alebo takto zareagovať. A jednoducho ten verejný priestor to nezniesie. A naopak, verejný teológ, ktorý sa vyjadrí k niečomu, a tu je možno, že nemyslím, že dnes som to študentom opakoval tú dôležitú poučku, že kto sa žení z Zeitgeist, bude skoro vdovec. Verejný teológ musí dať veľký pozor, aby sa nenechal strhnúť dobou, zeitgeistom, duchom doby, lebo pozajtra sa zmení duch doby a on bude irelevantný, alebo smiešný, alebo neaktuálny. A tam naopak teológ má obrovskú príležitosť mať odstup od ducha doby
A ak má kontakt s Božím zjavením, pozná písmo, načúva Bohu a má múdrosť formulovať to zrozumiteľným spôsobom, aj čo sa týka spoločenských tém, javov, tak to by mohlo byť veľmi osviežujúce a ľudia by po čase na to mohli prísť. Že zmenili sa politiky, zmenila sa klíma, zmenila sa atmosféra spoločnosti, ale tento človek je rovný. Ten človek v každej dobe vedel priniesť veľmi trefný, zaujímavý pohľad, ktorý bol požehnaním pre ostatných. Toto by bolo krásne vysvedčenie pre verejného teológa. Minulý týždeň sme tu v Bystrici ocenili v rámci Human Fora, kde sa zúčastňujem už 10 rokov, Martina Bútoru. A jedna z tých vecí, ktorú mu pri tom odovzdávaní ocenenia povedali, že za takmer 50 rokov jeho kariéry, jeho práce nemenil názory. Proste bez ohľadu na politiku, na filozofiu, či ideológiu, či čo, jeho názory boli vždy rovnaké a dokonca aj progresívci to vedia oceniť. Či by vedeli aj oceniť niekoho, kto bol konzistentne konzervatívny, to je už na inú debatu, ale ja si myslím, že toto je veľká výzva pre niekoho, kto sa chce verejne vyjadrovať k ťažkým, zložitým témam a zároveň to nemôže robiť strašne komplikovane, lebo to nikto nebude počúvať, tak nie je to ľahká výzva. A možno, že ešte jednu vec, ktorú sme nespomínali, že verejná teológia vždy musí byť interdisciplinárna. Proste vystupuje z toho priestoru, povedzme, tá bublina akademickej teológie alebo cirkevnej teológie, to je taká disciplína, ktorá sa dá zvládnuť za nejaký čas. Ale ako náhle chcete byť verejný teológ, tak vystupujete z tej komfortnej zóny a idete sa vyjadrovať k otázkam politologickým, ekonomickým. Proste, keď ste kazateľom v meste, kde slúžite vzdelaným ľuďom, tak vy musíte dať veľký pozor. Dáte nejakú ilustráciu z oblasti medicíny alebo z oblasti obchodu a tí ľudia tomu rozumejú. Tam máte plno ľudí, ktorí tam sedí, ktorí sú lekári, zdravotné sestry, obchodníci a vy nemôžete tárať, lebo ako vám tí ľudia majú potom veriť, ako vás majú s úctou počúvať, keď v jednoduchých veciach ste minimálne nepresní alebo diletanti, no tak potom im veľmi ťažko bude počúvať. Na toto nadviažem poslednou otázkou, že ako sa môže verejná teológia na Slovensku rozvíjať? Lebo toto je vec, ktorú asi aj kazatelia musia možno si lepšie uvedomiť, alebo aj cirkevní pracovníci. Ako sa môže teológia na Slovensku, verejná teológia lepšie rozvíjať a ako do toho môže prispieť ešte naša katedra? Tak ja som to zvykol tak povedať, že myslím si, že tá naša katedra od začiatku mala ambíciu byť silná v biblistike a preto sa venujeme biblickým jazykom, preto trápime študentov hebrejčinou a gréčtinou a všetky tými predmetmi biblistiky, historickým pozadím, literárnym pozadím, úvodmi, exegézou a tak ďalej. A to, čo sa mi zdalo, že sa nedarilo až tak rozvíjať, bola tá druhá strana, lebo myslím si, že niektorí hovoria, John Stott, myslím, napísal tú knihu Between Two Worlds, alebo ako to je, alebo kázanie, stavanie mostov z biblického textu do súčasnej doby, k súčasnému človeku. No a tu si myslím, že je možné trošku viacej rozvíjať takú oblasť kultúrnej analýzy, čiže evanjelium a kultúra, cirkev a spoločnosť, čiže trošku lepšie rozumie tej dynamike. A to sa týka oblasti, ako je v prvom rade antropológia, kto je človek, a rozumieť, aký je rozdiel medzi humanistickou antropológiou a biblickou antropológiou. Ale potom to sa týka samozrejme pedagogiky, to sa týka psychológie, a to sa týka sociológie. A potom je to psychológia náboženstva. Tak ak chcete byť verejný teológ, tak musíte trošku byť schopní vystúpiť z toho svojho prežívania a priznať, že okrem pietistickej osobnej viery v Pána Ježiša Krista je tu niečo ako psychológia náboženstva,
kde milióny ľudí po svete môžete analyzovať ich psychické pochody a náboženskú skúsenosť, ktorá nemusí byť kresťanská. Od šamanských národov až po, hinduizmus, buddhizmus, islám, kdekoľvek. Tí ľudia všade nejako prežívajú svoju vieru. A evangelikáli majú tendenciu byť strašne podozrievaví a len my máme vieru a len my prežívame Božiu prítomnosť a Pána Boha a tí všetci to je hic sunt leones. Nás naučili na latín, že tam sú levy. Proste to neznáme, to je strašné, to nevieme, to určite to je desivé. No a možno, že aj je, ale často je to náš strach z nepoznaného. Takže trošičku sa orientovať v témach, ako je psychológia náboženstva, ako je sociológia náboženstva a ako je antropológia ako taká, možno trošku aj takého ekonomického alebo politologického nadhľadu by sa určite hodilo. Tak my toto všetko nevieme učiť na teológii. A ani si nemyslím, že to je naše poslanie. Ale niektorí z nás, z kazateľov, z teológov, ktorí majú kapacitu, možnosť, obdarovanie byť na tomto prieniku či tých pántoch medzi teológiou a spoločnosťou, by mali rozvíjať túto interdisciplinaritu a prípadne by mohli obohacovať svojich kolegov tým, že im pomáhajú zorientovať sa v tom priestore. Aj medzi kazateľmi budú vždy trošku iné politické názory, také názory, onaké názory. Čiže my tu nevoláme k nejakej uniformite a takto to všetci musíte vidieť, ale minimálne sa zdieľať s tým, že tak toto kážem, toto čítam v písme, a toto počúvam v správach a toto čítam v novinách a to nejako súvisí. A ja si myslím, že kazateľ, proste človek, ktorý cíti povolanie, poslanie zvestovať evanjelium, bol poslaný zvestovať ho konkrétnym ľuďom. A tí ľudia nežijú vo váku ani v skúmavke, proste žijú zakorenení v nejakej spoločnosti a všetky tie spoločenské vplyvy na nich majú veľký dopad. A preto si myslím, že nie je zlé, keď kazateľ trošku rozumie svojmu národu, svojmu mestu, svojmu zboru. Inak povedané, to sú tie Bartové noviny v tej druhej ruke. Presne tak. Takže opäť asi tu nebudeme učiť študentov čítať noviny. A my ich tu chceme učiť čítať Bibliu, najlepšie rozumieť a trošku ich zorientovať v týchto disciplínach naokolo. Ale to poslanie takéhoto verejného teológa, že niekto, kto bude akoby reprezentantom alebo viditeľným v tejto oblasti, sa určite netýka všetkých. Všetci by mohli mať nejaké minimum a snáď, ak Pán Boh dá, niektorí budú obdarovaní a v tejto oblasti budú môcť byť viacej angažovaní. Ešte jednu otázku doplním. Ja mám rád Jordana Petersona a to sa pýtam, že či ho vnímaš ako verejného teológa. On síce o sebe nedeklaruje, že je kresťan, ale málo ktorý nekresťan urobil celkom tak veľa dobrej práce pre kresťanov. Vnímaš ho ako verejného teológa, keď hovorí o tom, že kresťanstvo je dobré pre život? Tak to je zaujímavá otázka. Odpoviem ti na tom takou anekdotou, príbehom. Veľmi podobnú otázku pred časom riešili na evangelikálnom fóre v Prahe a ja som vtedy mal niečo iné v Prahe, som sa tam ocitol a mohol som na chvíľku vbehnúť na to evangelikálne fórum a veľmi ma tam zaujímal jeden seminár, ktorý mal David Novák, vtedajší predseda Rady cirkvi bratskej v Čechách a seminár bol, čo sa môžu evangelikáli učiť od Tomáša Halíka. No a tak David Novák chvíľku tam rozoberal, že snažil sa teda popísať, že čím by mohol byť katolícky akademik prínosom pre evangelikálov. A jeden z takých asi najväčším prínosom, v závere to potom shrnul, že teda definitívne Tomáš Halík popularizuje kresťanstvo v českej spoločnosti. A myslím, že toto isté platí o Petersonovi, že Peterson popularizuje kresťanstvo. David Novák skončil a o pár sekúnd prvá ruka do diskusie,
či je to, čo propaguje pán Halík, naozaj kresťanstvo. A či to nie je synkretizmus. Tak myslím si, že toto sú tie ťažké otázky. A čím bližšie sa snažíme byť k tej hrane medzi cirkvou a spoločnosťou, tým v niečom sa ocitáme v tom nebezpečnom priestore, že to naše tlmočenie nakoniec nás môže zradiť, alebo že proste že neustojíme tú hranu a minimálne pre niektorých ľudí stratíme ich dôveru, že tento človek už nereprezentuje kresťanstvo, už reprezentuje nejaký kompromis. A asi už aj na mňa niektorí ľudia tak pozerajú, že proste ja som pre nich liberál, lebo sa kamarátim proste ľuďmi mimo cirkvi niektorými a keď sa s nimi rozprávam, tak ich neodsudzujem, netreskám Bibliou po hlave. Proste, áno, pre niektorých ľudí som asi neobstál, lebo sa dokážem s niekým priateľsky porozprávať, aj keď nie je kresťan a má veľmi divné názory. No a podľa niekoho to proste už je, ja neviem, strata času alebo zlyhanie, že som ho tam neposlal do pekla. Takže toto je veľmi citlivá otázka, že či to, že Peterson nejakú spiritualitu a nejaký pohľad na kresťanstvo a nejaký pohľad na Pána Boha prináša do debaty a popularizuje, mne sa zdá, že to je príležitosť, na ktorú sa dá nadviazať. No ale pred pár dňami asi vyšla, neviem, či už je fyzicky vydaná, alebo vychádza, kniha, kde, myslím, dvaja katolícki teológovia podrobujú analýze názory Jordana Petersona a ukazujú, v čom teda nie je kresťan. Aj keď hovorí veľmi pozitívne o kresťanstve, teraz nedávno som čítal, že jeho manželka vstupuje do katolíckej cirkvi a že aj jeho to veľmi silno ovplyvňuje a tak ďalej. A v mnohom nám Peterson môže byť prínosom a partnerom, ale zároveň by sme mali byť opatrní v tom, že nie každá spiritualita je kresťanstvo a nie všetko, čo sa hlási ku kresťanstvu, nechcem už zdržiavať, ale nedávno práve aj dneska sme tu so študentami povedali, že keď niekto spomenie kresťanské hodnoty, tak takmer isto tým myslí humanizmus. To je veľmi zvláštne, že pokiaľ niekto chce ísť na tú hranu verejnej teológie a byť zrozumiteľný pre svet a povie, že chceme, aby naša škola bola postavená na kresťanských hodnotách a teraz absolútne nemáte poňatia, či tým myslia humanizmus obyčajný, že chcú, aby deti mali bezpečné prostredie a že rodina nie je ešte úplne prekonaná záležitosť a že teda netreba kradnúť, nadávať a robiť si tu zlé, čiže humanizmus, alebo tam chcú proste žiť evanjelium. No a niektorí ľudia sú už na to citliví. Tento týždeň sa mi to stalo, že niekto povedal, alebo ja som povedal, že kresťanské hodnoty a na to prišla reakcia, že keď už počujem kresťanské hodnoty, tak v tom cítim kresťanov vypredané kresťanstvo. Proste niekoho, kto sa vzdal evanjelia, ale ešte chce kultúrne zostať akože kresťanské hodnoty. Takže toto je problém práve na tej hrane. Podľa mňa sú to veľmi zaujímavé a dôležité témy. No a Peterson aj toto nám prináša a musíme sa veľmi vážne, trpezlivo a s pokorou pýtať, hľadať, že kedy je to prínos a akým spôsobom môžeme byť partnermi a prejsť kus cesty spoločne. No ale keď príde tá otázka nalámania chleba, keď príde na osobný vzťah s Pánom Ježišom, jeho zástupnú obed na kríži a podobne, či ten človek sa priznáva k Kristovmu krížu, k Pánovi Ježišovi Kristovi, ako k svojmu pánovi, alebo len rád skúma kresťanstvo ako historický fenomén a jeho prínos pre spoločnosť. To sú dve veci a jedno aj druhé môžu byť pozitívne a môžu spolupracovať, ale nemali by sme si ich úplne zamieňať. Ok, ďakujem. Tak toto bol Benjamin Uhrin a ďakujem za vašu pozornosť a verím, že sa vidíme pri ďalších videách podcastu Teológie katedry.
Ďakujem pekne za pozvanie, všetko dobré.